Takže klasické trestné oznámenie. Na známeho páchateľa normálne. Ja som bývalý policajt, tak viem, ako to určite. Takto chcete podať sťažnosť? Nie, trestné oznámenie. Takto, lebo tu nemôžem operátor, ja to musím povedať a... Od niekoho ja povedal, že chcete podať normálne... No a to, že sťažnosť áno, ale podľa trestné oznámenia, tak som to myslel. Ako sa dá aj to? Na toto paralelne nemôže sa asi to. To asi nebude. Lebo jedna sa zase vybavuje skôr a niečo, ktoré sa mali väčšiu zdobu. Ale to je jedno, skúste dovolť. Janči, počúvam, a pán mi sa ozvali, že on chce podať trestné oznámenie, nie sťažnosť. Trestné oznámenie na policajta, ale chce trestné oznámenie, nie sťažnosť, ale trestné oznámenie chce podať. No. Dá sa prípadne predbežne vypočuť šéfy v rámci trestného konania? Dá sa, ale tak kolega, ktorý robí trestné konanie, však to bol náčo. No, akorát skrátené, alebo... Som vôbec nedal, no, pred 3 roky, aj naďal, ale žiadne. Ja som bol vysunutý v Rimavskej Sobote, ale som bol OTK RPZ, ako by si za skojár, Aha. Takže som to akože opäť neriešil, akože tieto, ale tak videl som, ako to papír. No mám školu dvojstrednícku, tak viem, o čom to je. No ale je to problém, no zdá sa vám normálne na prekročenú rýchlosť 24, je dobre, ale napriek tomu to bolo na takom mieste, kde vôbec nemali čo dávať takú pokutu. Tak oni mi namiesto toho, aby mi dali šek, keď neviem zaplatiť, a som súhlasil, dobre, oni normálne zákaz jazdiť ďalej. Nie, že zoberú vodnícky, ktorý aj horšie ma dajú, že 15 dní, čo to bežne tak robí. Oni normálne, za to, že si ich nahrávam, to tak našla ten debil, zbytovný debil to bol, tak ono normálne, že za prvé, že to nemám nahrávať, a že ak to ide nahrávať, takže koniec, už ďalej sa nepohnete. A normálne, zákaz činnosti. A podpísať tomu to musel. Takže ak chcem podať trestné oznámenie, za prvé, že mi kázal vypnúť nahrávanie, za druhé, že mi dal akože neprimeraný trest a chcem to nazvať trestný čin šikanovania policajtov. Normálne doslovne takto to chcem, aby to bolo uvedené. No, takže, lebo je to normálne šikanovanie, to nie je normálne. Veď ja som tiež chodil s kolegami a mali sme taký výkon, že mohli sme ísť akože zastavovať, ale tak sme zastavovali nepôvode. A kde by nás napadlo odstaviť chlapíka, nech si ísť na druhého šoféra za taký človek. Vždy sa dala byť pokuta, alebo šek. Mal to povedať, že on najprv ti navrhol šek. Najprv mi navrhol šek. On najprv povedal, že môže vyplatiť šekom, keďže nemáme na mieste peniaze. A jednoducho, keď Peťo odmietol, že nevypni nahrávanie, tak jednoducho sa od auta odišiel, riešili to 20 minút, sme tam čakali. A po 20 minútach prišiel, zavolal si ho k autu a v podstate už Peťo mi len prišiel oznámiť, že stojíme na mieste a že mám zákaz. No tu. Dopravne šekrát, to je pokladné. No, tam pod mostom, hej, bola tá križovatka, o to sa ide od Lučenca, tak to trvá. A viete, ako to je, hodí sa zelená, tak auta zrýchľujú, hej. A ja som zrýchlil, aby čo najviac auta za mňou kľudnejšie. Ja som tej nepoznal, že zbiehajú kruhy. A tam väčšinou aj nerajú. Ale v pohode, tak ja som 1, 2, 3, 4, hej, pekne som sa zaradil do kruhu a už je stop a zastavil. To zastavil, že vraj som mal 74, čo sa mi nezdá, lebo na tom úseku ani neviem tak zrýchliť. Ja mám iba 7 kordobu, ale dalo by sa teoreticky, dobre. Namerám mi to, hej, ale ja som si to dobre pridal, že to uznávam, ale keď ja počas toho zrýchľovania tých zbiehania kruhov, vy to nepozerám na takú dobre, hej, normálne som zbieham a pozerám do späť, čo sa môžem zaradiť. Ja si myslím, že to nerobí žiadnu, a neuznal na tú pokutu. Ale už pridal, čo som si uznal, lebo som to veľmi dobre postavil, a on za to, že sa nahrával, že koniec. Že odstaviť ďalšie. To nie je normálne. No a čo chcem ako povedať? A ináč, normálne mám oficiálne zahápené okolo svojej, teda okolo stínem, Bratislave normálne mám papier aj valčený. Dokonca ho tu mám, že ja mám riadne proces Biela revolúcia, ja som hlavný predstaviteľ, od 7:30 do 9:30 riadne vystúpenie, valčený mám aparatúru, zvuk, osúšenie, všetko. Za mňa stojí aj politické strany, občianske združenia, normálne akože proti tomuto režimu. A teraz obyčajný policajt, čo možno, že či stiaľ, nechťať, ja neviem, ale výsledok už takýto policajt mi nedovolá. A to som išiel s predstiahom ešte 2 hodiny. Toto už sa rieši, ja mám problém presne. Vtedy ma zastavili presne pred 2,5 hodinami a odtedy je tam, som bol na dopravnom inšpektoráte. Nie, tam je zatvorené, hej. Takto, najprv mi povedať, že mám čakať 12. Potom som volal nejakým ľuďom, ktorých si myslím, že sú dobrí, normálni ľudia.
Ty volám víkend nikomu, potom mi to zavolali, že príde mi niekto dať cenu. Ja tam čakám ďalšiu polovicu za peniaze. Potom si zase myslel, že som bol vraj hrubý na neho. Ona je svedok a mám to nahraté, že som bol slušný, ďalej. Ako teraz mám? No proste, tak boli tam, úplne to bolo šikanovanie. Ja už neviem, ako, určite neviem, či je niekde v trestnom zákone, že čo je slovo šikanovanie, aby si je to niekde uvedené. A ja si myslím, že toto sa normálne spadá po trestnom čine šikanovanie. A žiadam o riešenie. A mám na to dôkaz, že to, čo vraví, klame a jedno živé. Nie, áno, keď máte pekné teba. Čo sú vaše marketing? A ja mám presne túto značené také veci. To niekto nakúpil. To máte s kristaticami, že aj hrajú, nie? Aj tie malé hrajú? Ktoré malé? Tieto menšie. Jedno iba nehrá. Môžem? Skúsiť? Škoda, že už nemám to robiť. Ale to je pravda, tieto malé to si nevidel. Tento nemá, ja mám. Ja mám, tento nemá. Ale ináč je to vyzerajú, tieto maskety. To je to, ktoré sa podobá na realitu. No. No veď to, ja sa chodím ešte na Ládne dokonca. Doma je na 2105, Žiguliak, hej, alebo čo to bolo. A také tie modré, hej. To je... Dneska som slnku stretol. Normálne slnca je tu. No. No. Aha. No, dobre. No, tak, že povedal vo operačnému nášmu, ten vyrozumie inšpekciu a čaká sa na vyrozumenie, no, čo nám povie inšpekcia. Jak to ma môže vôbec vypočuť? Či ma oni musia vypočuť, alebo vy mohli si vypočuť? Hej, no, jasne. Ale vy by ste ma mohli vypočuť, normálne, oficiálne vám to podpíše výpoveď, a vy to dáte už tej inšpekcii. To by sa dalo, nie? No, tak tu Môžeme máme záznam o ústnej sťažnosti na policajta. Dajme tomu, že môžete zatiaľ urobiť tú sťažnosť, aby už tá inšpekcia nemusela si dať, že doma si tam prečíta, prípadne oni nech si dobre píšu. Hlavne nech mi už dajú kľúčov. Ja nech súhlasím, to zase nie. Ja potrebujem trestné oznámenie. No, to je práve to, že... A vy ste ako bol policajt, to sme si vykali, ja? 2 roky? No, ja som bol 5, a už 4 roky. Čo sa vám nepáčilo? Ja som bol školáčí technik, a ten robí len do počtvrtej, a nemá väčšinou na časy, lebo normálne je to taká funkcia. No, a v tom čase, keď som odchádzal, tak normálne na účet číslo mi prichádzalo 13 000 eur. Čo je v dnešnej dobe 400 eur, 420 eur. A to je dosť málo. Teraz vy máte 700 ne? Minimálne. Ja som ešte jeden raz, to nie také... No, a čo sme si na to máte? Takže na účet príde, normálne. Na účet? No. Všetko mám. Tak to je akože málo, podľa mňa. Na dnešnú dobu. A hlavne keď policajt, že v podstate naozaj, aj keď to je to, akože neriskujte až tak ten život, lebo tak jasne, že, ale aj tak je to rizikovejšie ako to. Tak ja poviem, že my, čo sme na odbornom, tak sme najviac rizikoví. No, to je jasné. Každý zákrok idete vy prvý do prvý. My sme všade prvý, a nikdy nevieme, čo sa stane. Už keď príde vyšetrovať, tak ten už vie, no a ten má viacej. Ten má viacej. A čo robí? V kancelárii sedí a píše to, čo vy vlastne píšete už pomaly pred. No, hej, vlastne, podľa mňa. Všetky vlastne všetko robia. Viac menej iba to skopírujú, iba tutelo vie a je vypadá. Ja viem, ako to chodí. Veď ja som chodil po tých kanceláriách. Od poslednej upratovačky, čo mala telefón dať v kumbári, až po okresové teda. Celý okres som na to vyvali. Je okres, to asi veľa. To je to stará o všetky obvodné vedenia a okresové vedenia. Tam mu nikde nepomáha, že je sám človek, alebo niekedy sú dvaja. No a ja som bol tam, no. Ani neviem, kto bol tu, vo zvolený. Lebo vy by ste mali pozrieť, ten tam by mal ten aj klíč. Nie, že taký starší, nie taký... Tu ide viacej. Tu ide viacej? Väčšinou bývam jeden. Tu sú dvaja. Jeden je informátik. Ja, vy ste veľký, hej. My sme sa zúčili napríklad s Revutou, tak už sme boli dvaja. Ešte všetci. Rimavská Sobota. No. Takže malá výplata bola, tak som odišiel, lebo som mal hypotéky, takže ono mi nevychádzalo na všetky. Od 2002 do 2007, tak už je to možno 4 roky. A to ste odchádzali, keď bol, kto bol Kaliňák?
Kalinia už asi bol. Ale viem, že boli tam, Tam sa potom zvyšovali, hneď zvyšovali, no. ja som ešte nebol vtedy policajt, ale vlastne keď som ja nastupoval, tak nejako predtým sa či ako. Ja keď som odchádzal, ešte nebolo zvýšenie. A odišiel som a behom pol roka bolo. Ale možno, že by som nemal, čo by som mal možno 8 eur, ale tak. No to je pekný peniaz, akože to by bol pôvodne. Ale takže keby som mal 3, a keby som mal 5, no to by už postačilo, to jasne. Takže takže ja som dostal ponuku ísť robiť do Norska za 100 000 korun mesačne. No, aj to tak naozaj je. Ja som išiel do Norska, dôveryhodne to bolo, lebo neodišiel som, že by mi niekto nájsť nejaké ponuku. No, to sused mal priamo ten Nord, mal za priateľku moju susedu. Takže to bolo úplne super. Išli sme tam, že začali vymýšľať, že ešte nemá stavbu vybavenú, a keď čo boli tam takéto problémy, tak ja som povedal, tak daj zmluvu. A nechcel dať zmluvu, tak som sadol doma, tak prišiel vám. A už ako nejdem na stred za policajta, lebo ešte to mám v šuplíku, ale už som zaškolil nového, že ako má ústredňovcu a toto, nechcel byť taký debil, že tak sa vráti. Možno by mal 3, ale možno nie, ale akože ja... Nedal sa to vyriešiť, že by si išli na jednu funkciu. Dalo, ale ja som už akože to nahábil, už nejde. Ale o to nejde, na čo to si pracuje elektrikára a lepšie platím ako toto. Napríklad vy máte tých 700, či to 600, aj na čo. A ja som, keď som začal robiť akože tak pomimo, tak z ničoho nič som mal denne za 1000 korun. Keď som robil 30 000, bolo super. A teraz mám 6 eur na hodinu, ale v hrubom, takže ono živnosti deň musí dávať dole. 200 eur dávam dole, ale mesačne zarobím 1200 eur. 200 eur, toto dole, tak mám 1000, potom sa ešte zdaňuje, hej, na konci roka, ale to sa každý môže, nie? Takže mám lepšie ako predtým a tým, že ja som si sám sebe pánam. Ne zase keď nemám zákazku, tak som hájný, musím sa obrátiť proste. Dobre, pán Filomky, tak chvíľu... Počkám zase na konci, hej?